Čaute, dnes si ukážeme, ako spraviť nejaký jednoduchý dizajn vo Photoshope. Takže, tu máme File, Edit, Image, Layer, proste také menu, ako keby. Tým, že ako by sme začali, no tak si vytvoríme nový dokument, tlačením Ctrl plus, no alebo jednoducho takto File a New. Tu si nastavujeme šírku, dáme 1230 alebo výšku. Tiež 1230, to je také na také portfólio alebo nejaký grafický dizajn. Tu si môžeme zadávať meno vrstvy. Transparent je vlastne priehľadné. Pozadie, background color, to si vyberiete a white to je proste biele pozadie, čisto biele. Dáme OK. Tu si môžeme nastavovať vlastne z akej diaľky môžeme vidieť to naše portko. Toto je proste maximálna ako vzdialenosť, alebo ako by sa to povedal, toto máme maximálne priblížené, teda 1100. Samozrejme, že to môžeme aj priblížiť aj viac nejakých 1000, ale to už na také detaily, keby upravujeme niečo. Hej. Takže prvým čím by sme začali, tak je to napríklad header. Novú zložku si vytvárame tým, že klikneme na tú Create a New Group, čo vlastne vytvorí tú novú zložku. No teraz mi to nejde vymazať. Tak. A tu si pomenujeme napríklad header, takže klikneme na ňu dvojklikom. Vytvoríme si novú vrstvu, Create a New Layer. Tu si vyberieme farbu, takže dáme si napríklad sivu, potom to jednoducho zamalujeme. Select, Deselected alebo Ctrl+D. To vlastne odznačíme. No. Takže toto je header. A ja som si tu ešte pripravil niečo také. Toto je obrázok z Google. To mám také abstrakt. Takže si to premiestnime, dáme Enter, on to položíme. Ak to chceme, proste klikneme na to pravým, dáme Create Clipping Mask a stane sa nám vlastne toto. Sa nám to dá ako keby do toho headru alebo také niečo. Tu si nastavujeme opacity. To je vlastne takéto niečo. Hej, tak necháme to napríklad takto. Som teraz zachrypnutý, lebo som chorý. Takže týmto vlastne píšeme. Tuto máme taký navigačný panel ako keby. A tu sú všetky nástroje, ktoré môžete používať. Tým, že to podržíte, no tak si môžete vybrať aj nejaký iný nástroj. Hej. Takže si dáme písmo, dáme si napríklad, že testweb.com, dajme tomu. Tým, že si to označíme a tu môžeme meniť veľkosť toho písma a tu nám môžeme meniť typ písma, dáme si Tahoma, je to klasické písmo, je pekné. Keď si dáme na to dvojklikom, môžeme upravovať štýl toho písma, farbu, proste všetko. Drop shadow to je odtieň, vlastne tu si tiež nastavujeme sítosť, ako keby. Dobre, gradient, to zmiešame viac farieb dokopy. Tak čo ja viem, si dáme fialové už keď to máme také. To tak. A tu nás si dáme proste pod to niečo napríklad ako spraviť web tutorial. Znova si to zmenšíme, hej.
Keď tu naklikneme, no tak si to môžeme upravovať. Šikme, tučné písmo. Teraz na to nenapadne, čo je to. Aha, horný dolný index. Tak, toto je počiarknuté a prečiarknuté písmo, to už vidíte sami. Tak, to si zmenšíme. Tak, to by sme mali, nejaké jednoduché logo. Ešte čo vám ukážem na tom logu, čo by ste mohli spraviť, tak tu máte také tvary. To jednoducho takto potiahneme, dáme CTRL T. Klikneme CTRL a potom už len po týchto hranách to nejak upravujeme. Tak. Tak. Keď vlastne tento shape, alebo to, čo sme si proste vytvorili, tak si to nejako pomenujeme, to je jedno. Dáme to vlastne pod to, no tak to bude za tým. Hej. No, to je nič. Klikneme na to pravým, dáme duplicate layer, duplicate. Dáme OK a vytvorí sa nám vlastne kópia toho. Hej, tu si zase môžeme upravovať ako chceme. Ako uznáme za vhodné, hej, to si môžeme dať takto a zase to dať nejakou inou farbou. Ja neviem, takouto, alebo proste to je jedno. Hej. Takže to je všetko zatiaľ, lebo nemôžem dlho nahrávať. A v ďalšom diele si ukážeme, ako spraviť navigáciu, slider a podobné panely.